Vítajte, dnes sa chceme pozrieť na niečo naozaj konkrétne. Na kroky, ako by sme mohli prejsť k ekonomike, kde práca a mzda nehrajú až takú hlavnú rolu. Áno. A nie je to len teória však? Vychádzame z jednej dosť detálnej prednášky. Plnej nápadov, ako by to mohlo vyzerať, prakticky od prvého dňa. Presne tak. Cieľom je dnes rozobrať tie navrhované modely. Ako vlastne vytvárať príjem z vlastníctva, ako využiť to, čo už máme, aj nové veci. A pochopiť, čo by to reálne znamenalo. Áno, ako nájsť cestu k prosperite, ktorá nie je naviazaná len na výplatnú pásku. Dobre, tak poďme na to. Ak som to správne pochopila, tá ústredná myšlienka je premeniť majetok, ktorý často len tak leží ľadom, či už súkromný alebo verejný, presne. na zdroj automatických dividend. Pre jednotlivcov, pre komunity. A čo je zaujímavé, zdôrazňujú sa trhové riešenia, čo najmenej byrokracie. Áno, to je dôležitý bod. Ten posun v myslení je kľúčový. Od snahy získať vyššiu mzdu k snahe získať, vyššie dividendy. A ako na to? Aké sú tie cesty? Tých ciest je viacero, spomínajú sa napríklad už dosť známe programy zamestnaneckých akcií, viete, ESOP. Tie poznáme. Ale aj niečo novšie, koncept patron equity, teda zákaznícke vlastníctvo. Že čím viac u nejakej firmy nakupujete, tým väčší podiel v nej získavate. Počkajte, to znie ako nejaký vylepšený vernostný program, kde namiesto bodov dostanem reálny podiel? Presne, dá sa to tak povedať. A pointa je, že toto si nevyžaduje nejaké veľké štátne zásahy. Funguje to na trhovom princípe. A podobne aj tie komunitné investičné trusty, tie CIT? Áno, veľmi podobný princíp. Fungujú trochu ako realitné fondy, ale sú menšie, lokálnejšie. Obyvatelia môžu investovať aj malé sumy, povedzme od $10. Naozaj tak málo? Áno, do aktív priamo vo svojom susedstve. Napríklad do nehnuteľností. A potom dostávajú pravidelné výnosy. Zase primárne trhový mechanizmus. Dobre, takže toto sú modely, ktoré stoja na súkromnej iniciatíve, na komunite, ale v tej prednáške sa hovorilo aj o využití verejných aktív však. Áno. Tam už asi bude potrebná nejaká, verejná správa. Určite. Tam vstupuje do hry napríklad koncept okresných nadačných fondov. Predstavte si, že okresy by mohli speňažiť aktíva, ktoré teraz ležia úhorom, nevyužívanú pôdu, vodné práva. Alebo aj uhlíkové kredity. Presne. A výnosy z toho by potom rozdelili medzi svojich obyvateľov. Samozrejme, dôležitý je profesionálny manažment a transparentnosť. Tu by mohol pomôcť aj blockchain napríklad. A máme nejaký príklad, že to funguje? Uvádza sa Aliašský permanentný fond alebo fondy Kodaňského prístavu. Zaujímavé. A prečo sa tam explicitne vylúčovalo frekvenčné spektrum? Zdalo sa mi to zvláštne. To je asi komplexnejšie aktívum. Často je spravované na vyššej federálnej úrovni, má iné regulačné požiadavky. Ten návrh sa zrejme snaží začať s niečím lokálnejším, ľahšie uchopiteľným. Rozumiem. Okrem tých fondov sa spomínalo aj zachytávanie rastúcej hodnoty pozemkov okresmi, teda pozemková renta, ktorá by išla ľuďom vo forme dividend, alebo royalty trusty pre nehmotné aktíva, dáta, licencie. Dobre. A kde sú v tomto celom banky? Zdalo by sa, že ich to tak trochu obchádza. Práve naopak. Prednáška tvrdí, že banky by mohli byť kľúčovým sprostredkovateľom. Mohli by si upraviť produkty, napríklad tak, aby tie dividendy išli ľuďom automaticky na splácanie úverov alebo na sporenie. Aha, takže by to zjednodušili pre bežných ľudí? Presne. Riešili by overenie identity, reporting, všetko toto okolo. A spomínal sa aj ten koncept kolektívnej kúpnej sily. Áno, ten ma zaujal. Že banky by mohli združovať peniaze od klientov a investovať do veľkých, moderných vecí. Umelá inteligencia, robotika, dátové centrá. Tam, kam by sa jednotlivec sám nedostal. Čiže by sa aj bežne ľudia mohli podieľať na výnosoch z technológií? Presne tak. A čo tá regulácia? Neznamenalo by toto všetko prepísanie, celých finančných zákonov? Podľa tej prednášky prekvapivo ani nie. Skôr ide o cielené úpravy. Už existujúcich zákonov pre trusty, pre družstvá, pre tie realitné fondy, REITs, možno vytvoriť nejaké bezpečné prístavy pre malé dividendové fondy, zjednodušiť pravidlá pre verejnospečné spoločnosti. Čiže skôr evolúcia, než revolúcia v zákonoch. Presne tak. Dobre, znie to celkom premyslene, ale stále tá otázka. Kde na to zobrať na začiatku peniaze? Ako tú pumpu naštartovať?
Navrhuje sa kombinácia viacerých zdrojov. Obecné dlhopisy, napríklad, filantropia, štátne granty. Dokonca sa spomína aj mierny základný príjem, UBI, ako taká počiatočná. Podľaha, kým sa tie dividendové fondy rozbehnú. A daňové stimuly? Áno, tie tiež. Napríklad koncept kvalifikovanej vlastníckej donácie. Firma daruje akcie týmto fondom a dostane za to daňové úľavy. A čo jednotlivci, ktorí by chceli investovať viac? Pre nich sa navrhuje možnosť kúpiť si dodatočné podiely v tých okresných fondoch. Ale bez hlasovacieho práva. Nazvali to County Capital Units, CCU. Tým by pomohli navýšiť kapitál na začiatku. A celé by to malo byť pilotné? Áno, začať v pár pionierských okresoch. Sledovať metriky, napríklad nejaký index ekonomickej agencie. Vyľaďovať to. A postupne škálovať. Cieľ pre širšie rozšírenie je tam uvedený okolo roku 2035. Ambiciózne. Ale čo rizika? Korupcia, ovládnutie elitami. Ako tomu zabrániť? Na to tá prednáška myslí. Navrhujú sa ochranné mechanizmy. Napríklad väčšinové hlasovacie právo pre rezidentov v tých lokálnych fondoch. Prísne pravidlá transparentnosti. A tiež mechanizmy spätného vymáhania dividend, tzv. Clawback. Clawback? To znamená, že ak fond zle hospodári, môžu žiadať dividendy vzpäť? Presne tak. Je to mechanizmus vrátenia. Cieľom týchto opatrení je zabezpečiť, aby tie fondy naozaj slúžili komunite. A ak sa to podarí, aké sú očakávané prínosy? Tie sú veľké. Posun k udržateľnosti, podpora lokálnych ekonomík, stabilnejšie príjmy a hlavne to je asi najdôležitejšie, väčšia ekonomická sloboda pre ľudí. Oddelenie prosperity od výplatnej pásky. Takže presli naozaj dosť konkrétne návehy, ako by mohla vyzerať ekonomika viac založená na vlastníctve, na dividendách, od zákazníckych akcií cez komunitné a okresné fondy až po úlohu bank a tie regulačné úpravy. Áno, bolo toho dosť. A na záver možno len taká myšlienka na zamyslenie. Sem s ňou. Ak by sa naša spoločenská snaha, tá pozornosť, naozaj presunula z maximalizácie miest na maximalizáciu dividend a vlastníckych podielov, ako by to mohlo zmeniť priority? Nás jednotlivcov, aj komunít. Nielen čisto ekonomicky. Myslíte napríklad vo vzťahu k prostrediu? K susedom. Presne. Mohlo by to ovplyvniť aj náš vzťah k životnému prostrediu. Alebo k tej lokálnej komunite, kde žijeme a kde tie aktíva vlastníme. To je naozaj podnetná úvaha na záver. Ďakujeme za pozornosť a do počutia pri ďalšej analýze.